Zdravím všetkých pri ďalšom videu z hry The Assignment, čo DLCčko nemravčí, keď rozprávam. DLCčko, kde to je Evil Within. Minule som to tu ukončil na tom gaučíku, takže pokračujem ďalej. Uvidíme, čo nás ešte čaká v tomto DLCčku, som vedavý. Dobre, nejakej kanalizácii. Vyzerá to tak. Čo? Kidman! Joseph, wait! No, nám bolo jasne naznačené, že tady nedostaneme za Josephom ďalej, takže sa o to aj nemusím pokúšať. Zabali sme si nejakú poisku, ktorú asi použijeme niekde inde zase. Že by sem. Aha, a tam ešte dve chýbajú, ale... Aha, dobre. Takže ešte potrebujem dve. Aby sa mi otvorili tie dvere, za ktorými bude Jozef. Alebo tam už nebude, viac menej si myslím. Tá tma je tu dobrá. Co s tým sem hore by ma zaujímalo ešte. Tam je ďalšia skriňa s poiskou, tam by som sa mal dostať nejak asi. Na tebe treba nejak obísť. Aha. Som tu, fajn. Sem som sa ale nechcel dostať. Chcem sa aj zajsť. Nedá. Tak nič, ja to kašlem teraz. Ideme tade. No, tam sú dve, takže tam sa budem musieť nejak z druhej strany dostať, ale kade kunik šopa? Čakaj, tam dole bol tuším nejaký znak, som videl z hora. Nebol tam na stene? Volá kde? To bolo niekde inde. No a tam je, dole. Tam sa mi jak dostať? Tento neprejdem, tu je ostnatý drôt. A cez tú mrežu tiež nepreleze pravdepodobne. To pochybujem velice. No je žen tade šepi. Aha. To je zaujímavé.
Op. Čiže tuto nič. Tam som bol hore. Musím sa asi nedať podľa mňa. Nedá. Do frasa. Tady tu s tým nespravím nič, to musím prísť tady cez tú rúlu, ale... Jak sa tam mám dostať? Tak buď som slepý, alebo neviem. Jaj, mohla čo napadlo. Čo náhodou aj s tou jednou poiskou nedá niečo otvoriť. Niečo, nedá sa. A táto zapasovala už na furt. Sa nedá ani vybrať. Dá sa to vybrať? Škoď. Dá. Aha, a toto som myslel. Takže postupne. Musieť to jedno si to tu otvárať pomaličky. No dobre, no. Pomaličky, plat maličky. A keby sa rozbehla, tak hneď tam preskočí, však nie je taká mladravá. Jak vyzerá. Že tu sa nedá skákať, to je ten problém. No jasne. Lenivé to je. No utekaj. Nikoho. Divné. Či by som sa tu mal pred niekým skryť? Či by to niekto predsa len bol? No to tak nevyzerá, ale... Ja toto čo tu je? To mi nejaké povedomé, tí bodáky tam na zemi. Že by tu predsa len niekto bol? Tam by som teda nešiel inak. Nechcem sa napíchnuť. Ja chcem poistku iba. Nič? Nič. Oj, čo to bolo? Taká vlna zase. Čo sa deje? To vyzerá na Rubika. Čo sa mi tu chýbal? Tu byli takéto vlny. Nestrašte. Nakúte? Ajo tak. No jasne, že je tam. Čo, budeme hrať na skúvačku? Čukať? Kde si? Tam je. Aha, to nie je on, ale... O, som. Poď.
Aha, už sa napichol. Aha, som to vedel. Pekne. Ešte tu niekto? Aby sa mohli do tých dverí, sú otvorené. Tak robiť mi takto spríjemný život tu na sa stará o mňa, aby som sa nenudil. Pekné od neho. Za to má u mňa malé nevýznamné plus. Tak na tú pasu, ktorú dohrali pôvodnú hru, už poznajú, takže... To nebolo až také moc prekvapivé. Číte ma sekeru. A tam má nožík. Som povedal, až moc veľký nožík. Come here. Keď som to chcel na tú pascu naviesť, pôjde za mnou. No neviem. Sakra. Rýchlo sa tie dvere zatvárajú. Sem poď. Tu som. Over here. No, no. Ešte. To je ono. Poď. Osvietím si na teba. Poď, poď, poď. Pá, to už nefunguje. Ja raz? Sakra. Ja hovorím, že si unavená. Za chrbtom máme oného a... Kde je tá ženská s tým nožom? Ten sa vrátil. Super. Sú zase tie pasce? Si, poď sem. Poď trošku doprava ešte, nech si ťa privolám. A síce ma nemusím privolať, keď sa postavím, hľadám a zbadá. Čiže moja, to je tvoj krás, ide nám späť. Tu som, poď. Poď, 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 poď. To nefunguje? Je to možné? Jak je toto možné, že to nefunguje? Je to pokazené? Kde tá ženská tam je? Lebo to moc rýchlo prebehne, alebo to skrátka nefunguje. To sa mi nezdá. To musí fungovať len nejak inak. Takže to dlho trvá, kým to... Už mi to je jasné. Ešte tú krasavicu. To ďaleko nepočujem. Lebo nie je na ženy. Hey! Hey, you bitch! Come here! Poď, poď, poď. To ťa volá kolega, čo tu leží. Moc rýchlo ideš. Jasné. Sa rozbehne, to není dobré. My sme sa rozbehnuli spomaličke, išiel on, ale... Si nadržaná, jak ona potom sa rozbehne. Over here. Čo spraviť teraz? Pomaly, pomaly, zos...
No dobre, asi to dvakrát nefunguje. Čakaj. Menová. Čo tu svieti, aká lampa. Vidím ma ešte stále. Nemôžem učekať, nevládzem. Hej, jak to prebehla. No fajn, teda dobre, nehaj po mne. Čakaj. Šišumaja sa ty ozaj. No, paráda. Odrezala ma jak svinu. No. Takže, jak na to? Budú teda odlákať iba normálne výjsť von, alebo sa pokúsiť ich tam nalákať obidvoch naraz, ale s tým si asi nebudem dávať robotu. No poď. Dobre. To by sme mali. Ten je celku jednoduchý, aj ten druhý jednoduchý, a tá ženská... Tu som bol? Tu ženskú obídem, kašlem na ňu, nebudem mu zabíjať. Sem. Tak, dobre, ideš. Ideš výborne, dobre. No, čo to s tou slečnou tam vzadu? Over here. Aha, nepočuj, ďaleko je. Hey! Už počuje. Dobre. Dobre. Teraz keby tak sa chcela pozrieť to druhou stranu, čo by sa stalo. Pozor na tie plechovky. Ešte je tam. Vyzerá to tak. To čo za svetlo? Potrebujem, nepotrebujem. Tak, tam. Teraz čo? Teraz to na ne dobíja za mnou, aha. Si chce autogram. Neviem, či to aj nerozbije nakoniec. To prasa. Taká neodbytná. Co čakajú ďalší? Ďalší zaujímci autogram. Tam napísané high voltage a ich to vôbec nesere. Pusti ma. Nehlíz do mňa. Sakra. Som nevedel, že sa oni odtiaľ dostanú. Som ani netušil. Aha, to, no jasné, fajn. To bola zrada. To sa nemalo stať. Takže to treba len prebehnúť. Je to napísané vysoké napätie, aby sa toho držia, jak keby nič. Môžem to tu niekde aktivovať? Ja už to otvorili, sakra. To vyzerá, mizerne. Vidia, rozliť po rebríku? Otázka. No už nemám tretí, jeden mám iba. Aha, jeden mi chýba. Super. Ako to vyzerá? Akože cez dvere nejdú? Takí sú inteligentní. No dobre, no. Takže...
týmto tu teraz? Som to asi zle vložil. Mal som to do toho ľavého dať. Dobre? Presne, to som si myslel. Teraz ale ten druhý kam dáme? To tam nechaj. Aj tak potrebujem ten tretí, mám taký dojem. Čo to zavrelo? Ale nie je nikto. Niečo som nečakal, že sa to otvorí, aj akože tam budú skovaní za tým a fajn. No oni sa ma neotvorili, a dovtedy to mali zavreté, to je zaujímavé. Videli žensku, že išli po nej. Čo to mám? Aha, tam sú schody dole. Čaky. Aha, to je to, čo sme videli z vrchu, že? Je to, no, no. Ups, nekopať, svietiť. Čo tam bude skryté? Čo nejaká tajnosť? Zdra papiera, alebo čosi podobné? Aha, toto treba kód. To není také, že všetko vysvietiť. A to treba kód. Kde ho mám? Dobre, nenapísal som nejaký nešťastník. Ale napísal. Hehe. Ha, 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 ha. No. Keď mám sklerózu, tak sa pozriem ešte raz. Zavolo. No dobre, šiestý dielik. Kde sa z toho bude dať voľačo vylúšiť, keď to celé počmárané, to neviem. Zaujšia babika. Mi to prestáva páčiť. Mreža za nimi dvere. Čo je do trezoru? Chcem ešte k tomu checkpoint, toto nevyzerá dobre. Ova čo tu čvakce. Sú tu neviditeľní? Podľa toho zvuku asi áno. No na to potrebujem sekeru. A není tu to ani fajn, tu sa malé dole. Papá! Do večeru. Uha. A že to je ten starý známy. S tou kotvou. Uha. No. Poznám, že tá tretia poistka si bude veľce ťažká. Čo je to za prístroj?
Čo je tam? Čo to tam je? Kostra. Uha. Experiment sa nepodaril. Čo to je za mumia? To čo má dobre na večeru? Som nevšimal vôbec. Chutí mu, chutí, je to ďalší. A tam máme akože ísť? To nie je nič. No, je to keď otá vyleze. Ďalší tu visí zo steny, fajn. To v nejakej vode. Sú uložený. Potrebujem poísku, skôže nechajte sa rušiť. Som to tu takto nakládol do oného, do konzervačného tohto. Čo toto? A priechodná šachta? Nie, tu nič? Nie. Také stiesnené podmienky sú tu. Zrazu. Ďalší podles. Á, to je márnica. Fajn. Keď sa cítim lepšie. Konečne medzi svojimi, haha. Počkaj, počkaj, tu som bol, že tieto som išiel. A tieto som, aha. A prečo som išiel tady, prečo som to neobyšiel takto? Že tam nič nebolo vnútri. Kaž to sa mi nezdá, na čo by to tu inak bolo. No tady tu nič není. Není. Taký to má význam, neviem. Tá miestnosť. Nič. Ja mám taký veľký divný pocit, že keď pôjdem naspäť, tak tam niečo bude. Preto tam dali asi tie miestnosti. Som preto asi niečo obísť, alebo niekoho obísť. No. Čo to tak vyzerá? No, fajn. To sú všetci nasačkovaní. Ešte sú není, ale oni vybehnú, ja to cítim. Čo tu bublá? Čo to tam bublá? V akváriu bublinky. No,
som vedel. Čekaj, ty menoval, čekaj. Či pomôže, ani svetená voda. No, teraz čo? A je tu tma, musím si svietiť. Jeden tu chodí. Come here. No, už ide. Come here. Ale nie sem, jeden je tam, no. Musí ľahko nalákať. Musí ísť vyššie. Over here. Kde si išiel? Over here. Čo ma po ňom hodiť? Come here. Hej. Over here. Over here. No neviem, či bude stačiť, ale... Ty vole! Šmúval, ale pohľadom. Kde? Zavrilo sa to? Fajn. Však som mal za sebou už. Tieto papajú ešte stále, no dobre. Povolačo, a teraz mám ísť zase dočkať naspäť za to ženskou tam. Tým nožom? Dobre no. Toto nestačí, musím toto ísť celé? Ja, dočkať. Ja tu otváram bránu teraz, ma nehajte tak. Sakra, paráda. No. A nemôžem povedať, tá chvíľu tam stála, čakala, no. Takže mohol ešte trochu počkať. No to bude zaujímavé. Takže ako ho tu nám zadržať? Čo tu s ním mám? Mám aj nacvičovať patrkiadu? Poď! Nebudem sa tu zvané s tebou do nekonečná to zdržovať. Švíkaj! Vyne sa ťažko tu na onej do tej chodby s tým oným drevom, ale... Teraz čo? Kde ideš? Tu stoj! Je to tom, on sa otočí hneď a ide preč. Potom ma vidí, že ide von a ide za mnou. No nesmie vidieť. Ďaleko. Come here. Ja sem ho nevylákám von. Ešte by som ho jednu vec vyskúšať, že... Hodím fľašu tam, ale... Ale nie je tam. Jaj, to som nechcel. Podľa zvuku a počujem, že už ide, takže nemôžem vyliesť. Musím tam fľašu prasnúť do toho kúta, ale... Či to pomôže, neviem. Kde som? Hello.
neodchádzaj. Štele blbé. Okamžite odchádza preč. Potom ma vidí, keď ja odchádzam odtiaľto von cez tie dvere. Už je tu, že? Haha. Ej. No, že to vymyslí toto? Hej! Kde je? Hej! Chudák, neviem, z ktorej strany má na mňa ísť. Dalo tu na zakričaj odtiaľ, to sa nedá. Tam je otočený. Nemal by ma vidieť. Teoreticky teraz. Takže už je za mnou zas. Na to môžem akurát tak i toto. No a teraz čo? Idú čakať? Či to sem dohodí na práce alebo nie? No že to je niekto úplne iný, kto ma napadne, keď otváram tie dvere, neviem. Aha, moment. Aha. Takže, keď prídem k tomu kolesu, tak on sem príde. No. To sa mi nehodí. Kde mám tú fľašu? Odíde. Čakať. On odišiel. Už otázne, či sa nepríde. No zase sa mi nechce utekať až úplne dozadu ho tam nalákávať a potom sem utekať. Môžem ísť? Takže hej. No dobre, takže vám stačilo aj nechať odísť. Aké jednoduché. Ukáž, zavrelo sa to. Nezavrelo. Dobre, fľašu daj preč. Nezavrelo je to otvorené, ale... No dobre. Ale nie, hore, dole choď. Alebo skoč. Fajn. No. Takže je tu nejaký rebrík? Nie je tu žiadny rebrík, jak mám ísť hore. Čakaj, dobre som. Aha, tu som mal ísť. Kanál ako kanál. No. Ja
že ma tu už nebude nikto otravovať. Počujete to ticho? To je nádhera. Tam bol niekto skovaný, vidím mu hlavu. Bolo vtipné. A kde je ten Jozef? Kde zmizol? Či tu by niekde skovaný pod tou plaktou? A sa nechce stretnúť s Kidmanovou, lebo táto krvavá škoda, že by bola po ňom? A nie, Jozef ešte žije, ten... To sme až niekde na konci stratili, z toho hľadu. Today was something truly surprising. He was one of the last groups of test subjects. Just another patient I expected to babble and maybe even die. Patient 105, Leslie Withers. Reuben had singled him out as a useless subject, but he must have known. He knew I would read his notes. What else was Reuben lying to me about? But this Leslie, he emerged cognizant, calm, and able to report fully what he had experienced inside. His unique pathology allowed him to successfully navigate his STEM experience with little repercussion. They know nothing of his existence, but no doubt he is the key. If we all share the consciousness, then with him, I too should be able to experience the STEM, potentially even suppress the more unsavory aspects of it. With him, I can be the master of the very technology I helped create. Mobius will see my worth and let me rise even higher in their ranks. Dobre, takže doktor Chimera zistil, že Leslie je nejaký veľce dôležitý, pretože sa vrátil úplne zo stému, úplne normálny. Predtým taký, aký aj bol šibnutý. Ale sa vrátil a zrejme, že má aj pre Ruvika nejaký význam, tak ho nechal tak. Na chyme si myslí, že keď príde na to, tak si u Mobiusu šplhne a bude z neho významná osoba. Ja celkom nemyslím. Aha, Jozef. Joseph, you're all right. You too, thank God. Any sign of Sebastian? Nothing. Maybe we can go back and look for him. No. I mean, let's just get out of here first, then we can worry about Sebastian. Can we open this gate? I doubt you and I are strong enough. Joseph, watch yourself. I'll be fine. Quick, look around, see if there's another way out. Ani na chvíľku nenechajú s tými onými spoločníkmi. We probably don't have much time. Look around for some way out of here. Ja už som našiel cestu. Zase tá mačka. Znamená, že si budeme ukladať pozíciu.
Á, tam máme ďalšie niečo. Momentík. Čo to tu máme? Aha. Tam musíme zostaviť nejaký obraz na tej stene. Asi. To tak vyzerá. Tú tretiu hviezdu, no. No si myslím. Tak to určite nie. Tu nie je. No, čakaj. Si dobre postaviť. To je základ. Na milimetre stať? To možno je. Na milimetre, úplne len si tam si postaviť, to je úplne prdeli. A kvôli čomu? Kvôli páske. They've refocused the efforts of the other programs to support our research. STEM priority has seemingly overridden other departments' individual research. Chemical and botanical studies are focused now on temporary, priming subjects for their inevitable connection. Now that the prototype is up and running, experiments continue. Upon their return from STEM integration, patients are interviewed extensively. While their particular pathologies inform their experiences, there are commonalities. They all experience the same settings, the same occurrences. The world they inhabit becomes larger with every new visitor.
This suggests that shards of each user's consciousness are left behind inside the stem, creating a community. It's as if internally a new world is being built. No, zase jeden blázny doktor, ktorý si namýšľa, že jeho projekt bude nejaký nový svet. Ďakujem, neprosím. Dobre, ale pokračujem, premýšľam, že na budúce, lebo mám taký dojem, že už sa chýlime ku záveru a myslím, aby tá posledná časť mala 5 minút. Takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa zase na budúce. Bye, bye.